Konečne sme videli aj koncovku. Vítam vás v 9. partii zápasu o majstra sveta roku 2023. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a v tejto partii hral bielými Nepo a čiernymi Dink. Partia skončila remízou a bola to v podstate najdlhšia partia aktuálne zápasu, kde sme si konečne mohli pozrieť aj nejaké to koncovkové umenie, ale tentokrát teda trošku ten Ding možno utiekol, ako sa hovorí, Robárovi z lopaty, ale tú remízu si naozaj zaslúžili obidvaja. Poďme sa pozrieť na rýchle štatistiky, tu vidíme, že presnosť tej hry obidvoch 97,2, 97,1 úplne brutálne fantastická. Takisto keď sa pozrieme na hodnotenie LOV, výkonu tej partii 3000, naozaj, že sila. Ale čo je ešte zaujímavé, tuto sú také, že ako hodnotí ten engine vlastne opening alebo otvorenie, tak tam obidvaja sú pomerne 97-98, že brutálne nadúpaní. Práve v strednej hre vidíme ten jemný pokles, 93,4, 91,9, akože ten pokles. Práve teda v tých partiách, a to sme videli aj v predchádzajúcich zápasoch, tie partie sa budú rozhodovať v strednej hre evidentne, lebo keď sa pozrieme na koncovku, tak tu je tá presnosť brutálna, doslova, jak počítaš, 99,4, respektíve 99,2. OK, poďme sa pozrieť na tú samotnú partiu. Opäť mám pre vás zopár teda kľúčových momentov. Bielý bol Nepo, čierny bol Ding. Ale sa inak taká zaujímavá Španielka vlastne zo strelec na C5, čo možno sa v dnešnej dobe považuje za také ako keby oldschoolové, ale je to podľa mňa úplne v pohode. Plán čierno je vlastne presadzovať D4 s útokom vlastne na to centrum a čierny sa môže vlastne ako keby rozbíjať to centrum práve ťahom D5, čo aj prišlo, jazdec na D2, vymenil A5, aby ho tu prípadne nejakým spôsobom neotravoval. A4, dáma na E7, dáma na C2, jazdec na B8, taký zaujímavý prevod jazdca, teraz vlastne uvidíme cez A6, veža na E1, veža na D8, H3, H6, zatiaľ teda každý ako keby tak taktizuje, prevádza svoje figury, jazdec na F1, C6, najprv treba teda toho strelca odtiaľto nakopnúť, lebo naozaj na tejto diagonále, ktorá úplne vidí do tábora toho čierneho, je to veľmi, veľmi nepríjemné. Ustúpil na C4, jazdec na A6. No, tu sa môžete spýtať, že on by vlastne toho jazdca mohol ako keby vymeniť, čo je ako keby jedna z možností, ale jednoducho ten strelec, ten má veľkú, veľkú cenu práve na tej diagonále A2 G8 a preto biely vlastne ani nechce meniť a hlavne preto, že vlastne tomu čiernemu by navyše zostala dvojka strelcov. Takže to nie je nejaké úplne terno meniť, aj keby teda jemu tu vznikol potom taký akože dvojpešiak, lebo v podstate on v kľude môže obsadiť aj ten Bčkový stĺpec. OK, prišlo jazdec na G3, teda logicky pokračuje v prevode jazdca. Opäť teda Nepo išiel do toho s tým, že cieľ samozrejme útoku je čierny kráľ, to uvidíme za chvíľočku. Strelec na A2 ústupuje, prichádza B5, to znamená čierny samozrejme chce hrať na tom dámskom krídle. To vidíme jednak z nástupu tých pešiakov, ale takisto aj z koncentrácie čiernych figur. Čierny hľada tú svoju protihru na dámskom krídle, respektíve prípadne v centre. Bielý naopak tú protihru hľada na kráľovskom krídle, kde mieria vlastne obidvaja strelci, sú tam jazdci a takisto dáma. OK, poďme ďalej. Dáma na E2, veža na B8. Dáma na E2 v podstate teraz ako keby núti rozmýšľať, čo chce ten čierny robiť vlastne s B pešiakom. No a Ding sa teda rozhodol veža na B8, veľmi ako keby ľudský prístup to pokryť a prichádza jazdec na H5. Jazdec teda také opäť, máme také zaujímavé zdvojenie, ten Ding stále s tými jazdcami chodí na kraj šachovnice, ale plán je jednoduchý, jednak napríklad obsadiť pole F5, kde by ten jazdec bol veľmi, veľmi nepríjemný. Ale vidíme, že vlastne okolo toho čierneho kráľa, keď si tak tuto dám také šípky, nakreslím, že na tom kráľovskom krídle je iba jedna ako keby brániaca figura a to je veľmi ako keby zaujímavé a nebezpečné, zvlášť teda v kontexte toho, že všetky bieleho figury tam svojím spôsobom mieria. Preto sa aj čierny sťahuje so strelcom na F8, veľmi dobrý ťah, ktorý podporuje vlastne brániť tých pešiakov, zároveň uvoľňuje pole pre jazdca alebo prípadne nástup C pešiaka, dáma na F3.
No a tu vlastne akože Ding samozrejme videl, čo sa bude diať. On zobral na A4 pešiaka práve kvôli tomu, že hľadá tú protihru na dámskom krídle a prichádza strelec na H6. Strelec na H6, poviete si ovo na prvý moment, že však čo, ten biely sa zbláznil, dáva figuru. Nie je to samozrejme figura, je to taká klasická, taktická, jednoťahová vec, že pokiaľ by ste teda zobrali toho strelca, tak biely vlastne vezme naspäť hneď jazdca, no a vy máte úplne ako keby oslabeného kráľa, takže takúto pozíciu samozrejme ten Ding nechcel hrať, takže to, ten strelec je ako keby pre neho nedotknutelný. Preto zahral jazdec na C5, uvoľnil si práve to pole so strelcom a jazdca bude prevádzať do obrany napríklad cez E6 alebo takisto obsadzuje veľmi dôležité pole D3 a takisto môže ten jazdec vlastne skočiť už teraz aj na B3, lebo tu má toho pešiaka, kde ho ako keby vymenil alebo vyhodil na tom A4 a tým pádom vlastne by zablokoval práve toho nepríjemného bielopolného strelca. No a prichádza veľmi ako keby estetický moment šachový, jazdec na G6. To znamená, že obidve figury bieleho sú v podstate napadnuté, sú napadnuté čiernymi pešiakmi a stoja vlastne pred kráľom. Je to v podstate, čierny sa ako keby v úvodzovkách nemá čoho báť, ale je to veľmi, veľmi nepríjemná záležitosť. Toho jazdca samozrejme nejde zobrať, pretože pešiak na F7 je vo väzbe, to znamená, nejde ho vyhodiť a samozrejme stále to isté platí, že ak vyhodíme strelca, tak vlastne prichádzame o toho jazdca na F6. Takže táto rozba tu stále sa nachádza. No a Ding chladnokrvne bere pešiaka na B2. To znamená, aby nejaká pešiaková rovnováha bola zachovaná a zároveň tu je inak veľmi pekne vidno, že on teda pochopil, že na tom kráľovskom krídle nejak teraz akože úputne sa brániť nie je dôvod, lebo vlastne všetko drží a pokračuje v tej svojej protihre na tom dánskom krídle. To je veľmi dôležité, lebo keby sa on preplašil a teda začal všetko stiahovať na to kráľovské krídlo, ujde mu protihra na dámskom krídle a zrazu by nemal v podstate nič. Prichádza jazdec na F8, teda vyhadzuje toho strelca. No a tu Ding možno robí takú drobnú ako keby nepresnosť, vežou zobral na F8. Samozrejme, je tu jazdec, treba si ukázať kooperatívny variant. Zobrať to kráľom je chyba, pretože teraz prichádza opäť dáma krát F6 a nejde vyhodiť vlastne dámu kvôli tomu, že je tu vlastne väzba, takže toto by jednoducho nefungovalo. Ale tu mohol ten čierny si vložiť takýto nepríjemný medziťah. Veža na D3. Veža na D3 teraz napadol tú dámu. Dáma nemá v podstate dobré miesto ústupu. V podstate žiadne nemá miesto ústupu. On by sa musel stiahnuť so strelcom. No a prichádzali by tu na napríklad také varianty ako jazdec na B3, tým pádom prerušujem túto diagonálu. Všimnite si, že čierny hrá vlastne bez figúry. Tá figura navyše, ktorú ešte niekedy doberie, je práve ten jazdec na F8, ale on sa ako keby neponáhľa ho vyhodiť, pretože ten jazdec v podstate na akékoľvek pole skočí, tak všade ho vyhodí ten čierny, keby náhodou chcel ako keby utiec a zároveň ten jazdec nemá čo vyhodiť. Takže ten čierny si začína ako keby s tempom vylepšovať figury, tu by mohla nastať teda takáto nejaká kooperatívna varianta, toto by sa nejak vymenilo, zobral by sa ten jazdec, no a nejaký útok toho bieleho vlastne skončil a pozor, čierny tu má takýchto dvoch nepríjemných pešiakov práve na tom dámskom krídle, kde by mohol teda začať s nejakou protihrou. Poďme ale naspäť, on to teda vyhodil vežou, čo je samozrejme veľmi ľudské pokračovanie, no a prichádza strelec na G5. Strelec na G5, jazdec na H7, teda odchádza, lebo samozrejme nechce sa nechať vyhodiť na tom F6 a zároveň napadol toho strelca. Strelec ustupuje na C1 a napadol vežu. A tu opäť prišlo také ako keby drobné, ale to je taká technická vec, ktorú naozaj, ak by teda Ding videl, tak je to naozaj že už hodné titulu majstra sveta, asi tak by som to povedal. On zahral veľmi logicky a opäť tak ľudský, že veža na B5, lebo teda je si jednak toho jazdca, tá veža odchádza ako keby z napadnutia. Ale dostaneme sa za chvíľu k tomu, čo sa stalo. Ale veľmi zaujímavá by bola ako keby, alebo bolo pokračovanie práve veža na C2. Veža na C2, a to z toho titulu, že vlastne teraz on ako keby viaže práve vežu na A1, nemôže odísť niekedy na slepec, lebo vlastne príde od toho strelca na A2 a zároveň ten
ten čierny sa môže niekedy vlastne pohrávať aj s tou myšlienkou toho strelca, ako keby kľudne obetovať aj za tú kvalitu. Jednoducho mať toho nebezpečného bielopolného strelca pod kontrolou tej veži. On teda sa rozhodol ísť vežou na B5, no a prichádza strelec na A3. Inak všimnite si, ten strelec najprv zoberal na H6, potom sa vlastne vrátil naspäť úplne po tej diagonále a zase teda útočí ako keby po druhej diagonále. Čierny odchádza vlastne z tej väzby, z toho jazdca a tej veži a prichádza strelec na C4. Napadol väžu, teda samozrejme, že čo alebo kam ustúpiť. No a tu prišiel veľmi dobré pokračovanie strelec na E6. V podstate asi jediné. Pokiaľ by teda samozrejme ustúpil s tou vežou niekde, tak ide o toho jazdca. Ale čo je ako keby zaujímavé, že ten Nepo sa v podstate rozhodol, aj počítač to hodnotí ako správne, ale veľmi ľudské by bolo jednoducho zobrať tú kvalitu. Aj Fabiano, ktorý to komentoval, povedal, že toto je asi, hop, takto ja si to dám, aby sme to videli, že toto je asi ako keby najlepšie. Bielý má jednoducho nejakú výhodu. Samozrejme, títo čierni pešiaci vyzerajú veľmi, veľmi hrozivo a on teda zrejme túto tiež ten Nepo ako keby prehliadol nejaké pokračovanie typu dáma na E3. Pretože opäť veľmi ľudské pokračovanie, zahrať veža AD1, jednoducho obsadiť ten stĺpec, ale to by trošku mohlo viaznúť vlastne na nejakom jazdec na F6, povedzme, teraz by išlo nejaké dáma E3, jazdec na D7 a teraz vlastne ten čierny sa veľmi dobre preskúpil, všetko tu nejak tak ako keby drží a je to pomerne taká akože nepríjemná pozícia pre toho bieleho, aj keď teda stojí pomerne dobre, možno nie hneď úplne, alebo s tým druhým jazdcom, veža na C8, alebo takto by to mohol brániť. Ale jednoducho dokáže ten čierny to rýchlo preskúpiť figúry, ale keby vlastne nezahral ten prirodzený ťah veža AD1, ale po vlastne zobratí tej kvality zahral najprv dáma na E3 a napadol toho jazdca, no tak teraz vlastne tu ten čierny nemá veľa ako keby dobrých možností, musí zahrať nejaké jazdec na D7. A v tejto chvíli v podstate ten biely môže pokračovať, napadať ako keby tých pešiakov, dáma na C6, ale už pointa je tá, že vlastne drží vlastne aj túto diagonálu toho strelca a môže potom zapojiť druhú väžu na stĺpec. A síce pomaličky ten čierny vlastne môže ísť jazdec F6, F3, taká dlhá, ale mal by tú kvalitu, mohol by to ako keby zosilovať a nešiel do toho. Stalo sa teda strelec na E6, jazdec na E6, jazdec na F5, no a čierny veľmi správne blokuje vlastne toho strelca, tú aktivitu tej figúry C5. Dáma na E2 prišlo, veža na B3, dáma na C4, no a prichádza séria ako keby výmen, dáma na C6, strelec na C1, jazdec na F6, teda preskupovanie síl a tu zrazu prichádzame do koncovky. Teda vymenili sa dámy, vymenil sa pešiak, strelec na B2, on to teda takto akože odovzdal jedného pešiaka, ale napadol ďalšieho, veža ustúpila, zobral na E5, v podstate všetko keby nejaké vynútené ťahy. Prichádza veža na B4, samozrejme, že nevymeníme tú vežu, lebo tu by nám vznikli dvaja spojení postupiví pešiaci, ale teda zobral pešiaka na A5. Zobra pešiaka na E4, takže vidíme, že séria veľkých, veľkých výmen, prichádzame do koncovky. Veža na A4 napadol toho jazdca, on si ho pokryl. Strelec na D4, pešiak na D4, veža na D4. No, máme za sebou veľkú sériu výmen a dostávame sa po dlhom čase v tomto zápase do koncovky. Koncovky sú moje obľúbené. No a toto je koncovka, kde teda čierny má o pešiaka menej, ale tým, že sú vlastne na jednom krídle tí pešiaci, tak aj počítač to samozrejme hodnotí ako úplne, úplne emizové. Samozrejme, ten biely má pešiaka viacej, takže čudoval by som sa, keby sa ten Nepo nepokúšal presadiť nejakú tú výhodu a možné zaváhanie vlastne toho Dinga. Ja osobne by som to asi volil tak, že snažil sa držať na šachovnici práve tie veže, ale aj keď sa vymenia veže a zostali by iba jazdci, tak hovorí sa, že jazdcová koncovka teda s pešiakmi je podobná ako pešiaková koncovka a malo by to byť emizové, takže uvidíme teraz zopár takých akože
sled ťahov. Jazdec na GT je taká zaujímavá. Samozrejme, že ak by to zobral, tak on vezme tu toho jazdca, takže to by veľmi neriešilo. A v podstate ten čierny chce rozbiť ako keby tých pešiakov. Jazdec na F5, jazdec na G4. V podstate on kľudne ako keby sa snaží aj tie figúry vymeniť. Veža na E7, teda on sa rozhodol Dink to úplne zjednodušiť. Uhol, teraz tu máme nejaký šach. Veža na E2, veža na B7, napadol, uhol, bum, král G2, král GTI, F5, napadol vežu, veža išla naspäť, prišiel šach dole a vymenili sa veže a máme teda jazdcovú koncovku s tým jedným pešiakom navyše. No a tu v podstate treba si len dať pozor na to, aby teraz v nejakej príhodnej chvíli ten biely v podstate ako keby neodčachol, ako keby jazdca s králom, lebo to by mohlo byť nepríjemné pre toho čierneho, ak by sa dostal čisto do pešiakovej koncovky, lebo pokiaľ by tomu bielemu zostal iný ako krajný pešiak, tak tu by sa ten biely samozrejme mohol veľmi nepríjemne pokúšať o výhru, ale pokiaľ si nechajú tých jazdcov na šachovnici, tak by to malo byť ako keby úplne v pohode. Samozrejme, výmeny pešiakov sú pre toho čierneho úplne v pohode. H3, on sa teda snaží tých pešiakov aj rozdeliť, oslabiť ich, vlastne tu má teda z krajného pešiaka, že vlastne aj keby sa vymenili tí jazdci a povedzme hop a tí F-koví pešiaci, tak kľudne môže tomu bielemu zostať krajný pešiak, pretože to je už potom úplne emiza, tam ja sa postavím kráľom a nič s tým nezmôže. No a išla séria teda šachov, môžeme si to ešte takto v rýchlosti ukázať. Ten biely v podstate sa snažil možno nejak ako keby sa sem preštrikovať alebo proste napadnúť, obklúčiť toho pešiaka, vyhodiť ho. Ale pokiaľ by ten biely sa tam s tým kráľom ako keby chcel dostať, môžeme si takto ukázať, čo tu nastalo. On pokiaľ by sa tam chcel dostať, tak vlastne ten čierny vždycky naskočí tak jazdcom, aby povyhadzoval povedzme jedného alebo druhého pešiaka. To je jednoducho pointa celého, že on keby jednoducho tu sa snažil nejak prejsť, tak ten jazdec stále bude tak, že on si vie nejak naskočiť a ohrozí pešiaka, vyhodí ho, ono stále musí proste nejakým spôsobom kryť, takže takto sa tu naháňali. Ešte Dink to vlastne úplne ako keby teraz tak zablokoval tú cestu tomu bielemu kráľovi. Bum, bum, bum. Áno, napadnutý pešiak, on ho teraz teda tiež napadol, zobral a teraz vlastne sa dohodli na emize. Zostáva ten krajný pešiak, on má síce šach, ale kľudne ústupí. A v ďalšom ťahu vlastne on môže aj obetovať toho jazdca za toho pešiaka, takže to je úplne teraz ako keby emiza. No, máme za sebou 9. partiu, stav zápasu je 5-4. 5-4 pre Nepa. Uvidíme, čo bude ďalej. Táto partia bola taká akože oveľa brutálne presnejšia, ako sme videli v tých predchádzajúcich. Ja to dám teda na začiatok, naozaj tú presnosť mali obidvaja veľmi, veľmi vysokú. Tam v tej strednej hre teda Nepo odmietol kvalitu, lebo dostal by sa akože, síce mal by výhodu, ale zase aj ten čierny by mal nejakú tú protihru na tom dámskom krídle. Videli sme, že koncovka, vežová koncovka, jazdcová koncovka, že v koncovkách sú obidvaja brutálne našlapaní, tam tá presnosť je 99 niečo, takže to v koncovky majú úplne zmáknuté a kde sa bude lámať chleba, je tá stredná hra. Dneska hrali brutálne dlhú partiu, Nepo to samozrejme skúšal, lebo mal tam ako keby on tie také nejaké útočnejšie možnosti, ale Dink to dneska zvládol úplne perfektne, bravúrne, vydržal to aj psychicky, aj časovo, nemal žiadne nejaké časovky. Takže uvidíme, čo nám prinesie sobotná partia, kde pre zmenu Dink bude mať biele a dúfajme, že Richard Rapport mu zase pripravil nejaké zaujímavé otvorenie, kde uvidíme práve tej strednej hre nejaký poriadny oheň na šachovnici. Ďakujem vám za komentáre, lajky, odber kanálu a vidíme sa pri ďalšej 10. partii zápasu o majstra sveta 2023. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.